Dobrý deň, dnes by som chcel zverejniť jedno video, ktoré sa týka podvodu, ktorý sa odohral v roku 2016 na ulici Ružinovskej a to zateplenie bytového domu, ale celkovo stavby toho bytového domu na ulici Ružinovskej, kde bol investorom Áč, inžinier Zoltán Áč, nejaký Dušanko Repak tam zrejme mal tiež niečo, takže ako prebiehalo toto vyšetrovanie. V roku 2016, keď mi bolo oznámené, že aby som si zbalil veci z tejto stavby a odišiel, že tam budú ľudia nevyplatení, som podal trestné oznámenie na pána Michalaka, firmu OKM Stav, kde toto vyšetrovanie prebiehalo asi takým spôsobom, že vypočuli tohto pána, ten tvrdil, že všetko zaplatí, že voči tejto firme neprebieha žiadna exekúcia, takže toto vyšetrovanie asi prebehlo takým spôsobom, že všetko bolo odmietnuté. My sme to napadli s našou právnou zástupkyňou z Bratislavy, nakoľko v skutočnosti tam zrejme nejaká tá exekúcia už prebiehala, ale to vôbec nevadí. Ide o to, že táto vyšetrovateľka Koloušková mi tvrdila, že všetko bude zaplatené, aby som sa nebál, že pán Michalák je slušný človek, že všetko dostaneme zaplatené. No. Takže všetko bolo poodmietané a my sme pokračovali v stavbe, no a keď sa stavba dokončila, alebo už bola hotová, mali sme nejaké stretnutia obchodnoprávne, riešili to občianskoprávni právnici, mali sme nejaké stretnutia na stavebninách v Útkote v Bratislave, kde taktiež pán Michalák mal nejakú nezaplatenú pohľadávku voči tejto firme, takisto aj ja, nakoľko som bral presne z týchto stavebný materiál. Tak tam sme mali nejaké dohody, že aby sme netlačili na pána Michaláka, že on všetko zaplatí, no a počas týchto konaní sa prevádzal majetok z tejto firmy OKM Stav na nejaké iné firmy, nakoľko mi zamestnanec tejto firmy povedal, že aby som si bol opatrný a dával si pozor, lebo bol tankovať na tankovaciu kartu na aute, na nákladnom aute a že proste nedalo sa mu natankovať, že neviem prečo. Že auto, že už je prepísané na inú firmu, či čo to, by tam hovoril, že nemohol natankovať. Neviem, či to bolo tým spôsobené, alebo ako. No, takže tak. Vyšetrovateľka Koloušková tvrdila, že všetko bude zaplatené, že sa nemáme čoho si báť, že máme pokračovať. Takže stavba sa dokončila a následne potom, keď sa dokončila, sme čakali na zaplatenie faktúr, no a namiesto zaplatenia faktúr sme sa dozvedeli, že firma OKM Stav a SMS stavby boli poprepisované a zlúčené so zbernými ezeročkami na zadlžené ezeročky. Vtedy som išiel hneď na prokuratúru na Námestovo, kde to vtedy odmietla aj Kabáčová. No a od tejto pani som sa dočkal jedine výsmechu do ksichtu, že to je občianskoprávny spor, ani sa so mnou nebavila, bola arogantná jak svinia a takto to celé skončilo. Čiže ja som navštívil opäť právnika už bratislavského, ďalšieho,
no, kde sme podali trestné oznámenie, kde presne bol popísaný podvodný postup tejto firmy, ale musím konštatovať to, že Michalak tvrdí, že nemal zaplatené 1,3 milióna, takže zrejme mu ani nič iné neostávalo, len urobiť to, čo urobil, aby sa zbavil dlžnej jezeročky, alebo ja neviem. No a keď sme podali to trestné oznámenie druhé, prvý výsledok mi prišiel po 2,5 roku, kde mi vyšetrovateľ Marek oznámil, že on to vyšetrovať nebude, lebo že dnes sa to tak robí. Hovorím, v poriadku, keď sa to dnes tak robí. Boli tam ešte nejaký výsluh, nejaké písomnosti posielanému právnemu zástupcovi, kde doplnil veci. No, ináč stavba bola skolaudovaná, prebratá, byty sa predali, samozrejme. Kde ma dopočul a Marek odmietol toto vyšetrovanie, kde sme podali voči tomuto sťažnosť, potom Vrzgulová aj začala konať vo veci, ale následne to zase opäť bolo zastavené, spis sa prehádzovali, vyšetrovatelia sa menili. No potom to všetko asi po 4 rokoch to zobrala vyšetrovateľka Beneová, ktorá mi pri mojom telefonáte, ako mi prišlo odmietnuté uznesenie, oznámila, že prokurátorka dala pokyn nevypočuť mojich svedkov. No a pôvode dala pokyn nevypočuť, všetko bolo zákonné v týchto uzneseniach. No, kde vec ostala tak, ako ostala, bolo to odmietnuté, kde v roku 2023 som chcel firmu zlikvidovať, nakoľko svietila v obchodnom registri a otec mojej právničky, ktorí ma zastupovali niekedy v iných veciach, mi povedal, aby som doniesol všetky tie spisy, ktoré mám, že tej likvidácii tej firmy, že to potrebuje, že si to naštudovať, pozrieť, tak som mu to doniesol a ten si to pozrel a preštudoval a povedal mi jednu vec. Jozef, keby si to bol ty urobil, tak už si právoplatne odsúdený na 15 rokov. No a z tohto dôvodu, presne z tohto dôvodu som sa obratil na Medzinárodný súd, kde poukazujem na všetky tieto zákonnosti a nezákonné veci a popisujem, jak sa stávali k tomu policajti, kde vyšetrovateľka, ktorá skúma zákonnosť, kde je prokurátorka, ktorá skúma zákonnosť, to je Judr Katarína Švecová, píše: v postupe vyšetrovateľa dozorujúci prokurátor nezistil pochybenia, ktoré by si vyžadovali prijatie opatrenia z jeho strany voči vec vybavujúcemu vyšetrovateľovi. V danej veci preto postup tak dozorujúceho prokurátora preto považujem za dôvodný a v súlade so zákonom. Dozorujúci prokurátor správne vyhodnotil vaše podanie v roku 3.4.2024, ktoré ste adresovali generálnej prokuratúre, označené ako sťažnosť voči postupu vyšetrovania podvodu a iných trestných činov vyšetrovateľmi Kološkovej, Maraka a Beneovej. Na tomto mieste je potrebné konštatovať, že v postupe prokurátora okresnej prokuratúry Bratislava 2 som nezistila žiadny rozpor so zákonom ani žiadne iné pochybenie odôvodňujúce prijaté opatrenia zo strany tunajšej prokuratúry na odstránenie porušenia zákonnosti. S poukazom na vyššie uvedené vašu žiadosť o preskúmanie zákonnosti predsudnom trestnom konaní v zmysle príkazu generálneho prokurátora Slovenskej republiky číslo 11/2019 ako nedôvodno odkladaná, zároveň vás
vás poučujem o tom, že vaša opakovaná žiadosť tejto veci už sa vybavovať nebude, o čom už ani nebudete upovedomení. No táto Katarína Švecová mi v tejto sekunde zobrala právo na spravodlivé konanie, na spravodlivý proces a právo na účinný prostriedok nápravy a právo dovolať sa spravodlivosti v tomto štáte, kde firma bola zlúčená, kde mi bolo tvrdené, že je to občiansko-právny spor a s kým som sa mal akože súdiť, keď firmu hneď po dokončení zákazky zlúčili. No, takže všetko bolo zákonné, podvod bol dokonaný, zlodejina bola zlegalizovaná ako príjem z trestnej činnosti, podvodu. No, teraz treba zistiť, kto ten podvod urobil. Či pán Michalák ho urobil, alebo veľa vážení páni z Bratislavy. Áč, Repák. Či skutočne zaplatili, alebo nezaplatili. Ako tvrdí pán Michalák, že mu nezaplatili 1,3 milióna. Tuto mňa čo už chcete riešiť, čo tu chcete vybaviť. Škody sú trvajúce, zdravie, poškodené zdravie je trvajúce. No, a čo už chcete riešiť? Takže asi tak. Takže všetko bolo zákonné, no a to by bolo asi všetko.